Svadba? Drahí naši, veľká to novina. Gitarista Vlady sa rozhodol zmeniť svoju doterajšiu cestičku a do jeho života za okamih vstúpi na večné veky druhá osôbka. Áno, pravda veľká, náš Vlady sa žení za krásnu, milú, pracovitú a snáď aj dobrosrdečnú žienku, ktorej meno je Agi. My, chalani z kapely Unisex, menovite Vojtík, Matras, Miťko, im želáme na tejto dlhej a strastiplnej ceste. Veríme, že plnej radosti a lásky, len vrecúško šťastia a zdravia. Nech vaše srdcia túžbou zahoria a láska nech ich spojí na večné veky. Amen. PS, Vlad je už za zenitom. No my, ostatní unisexáči, čakáme na vaše lukratívne a nezabudnutelné sobášne ponuky. S pozdravom, radosťou, láskou, zdravím, šťastím, porozumením, nehou, vášňou, otvorenou náručou, úctou, pokojom v duši, empatiou a zadosť učinením a najmä pokorou sa lúči váš Unisex.